Ай, не Бьянка не может. Не, я же не пусти никто. Не сади то, не залепи. Si kopal, nie? Všetkých kamarátov. Dobre, hej. A Gomeria. Ďalej ako červená je. Poď, presa. Ešte raz, Andar. Ešte raz. Pozor. Dada. Hudo, to kde chceš trafiť, je na dodatku. No, poďme. Raz, dva, a riadne. Ešte, ešte. Marek, neriskuj. Dobre. A bolo to lepšie. Te vydáte majú energiu vybuchanú, ty nemáš. Raz, dva, tri. Pogáňom, najďalej Valčekom a teda najšikovnejšou ženou na tomto ihrisku je pani Marcela Petráková. Gratulujeme. Gratulujem. Červené či biele? Jo, bože, robíte. V mužskej kategórii najsilnejším chlapom na ihrisku sa stal Tomáš Kotian. Ďakujem